16. kolo typov z 3. futbalovej ligy Východ bolo už tradične prvým predohrávaným jarným. Pripravený je z ostrých gólových momentov. V sobotu boli na programe 4 zápasy. Prvým bol súboj zachraňujúcej sa Moldavy so Stropkovom. Domáci uhrali v polčase priateľný výsledok, keď v 42. minúte hlavičkou nadvihol dlhý center Sergij Lendiel. Za hostí potom ešte pred odchodom do šatní skóroval nepríjemnou prízemnou strelou z vyše 20 metrov hosťujúci Marek Mihok. V druhom polčase už skórovali iba hostia, najprv v 61. minúte naklonil misky váh na stranu Stropkova hlavičkou Erik Tabiš, no a klinec do rakvy domácich nádejí prišiel v 79. minúte po šprinterskom súboji hosťujúceho Vachaľa s moldavskou obranou a prihrávke na voľného Danka, ktorý si tvárou v tvár vychutnal brankára Vinclera. Moldava teda pred 150 divákmi podľahla Stropkovu 1-3 a v tejto sezóne tak s Teslou nezískala ani bod. Ďalší tým z popredných priečok treťoligovej tabuľky Giraltovce privítal na domácej pôde juniorku prešovského Tatrana. Domáci si všetko podstatné rozvrhli do štvrťhodinky pred polčasom a potom do ďalšej 15 minútovky po prestávke. V 30. minúte pri štandardke ušiel hosťujúcemu Kalafutovi Patrik Lechman a využil nezištnú prihrávku od Jakuba Verčimáka. O 10 minút sa presadil Matúš Digoň a kluby tak do kabín odchádzali za stavu 2-0 pre domácich. Po zmene strán ešte hostia chceli s výsledkom niečo urobiť, no najprv ich schladil Verčimák gólom na 3-0 už v 54. minúte a ich nádeje v 59. minúte definitívne pochoval Špirla. Giraltovce v 16. kole porazili prešovskú juniorku 4-0. Výhodlacké derby ovládli v úvode sezóny v Humennom po výhre 2-0 Sníčania. Po polovici odohraných zápasov oba týmy delil jediný bodík. Na zápas bolo zvedavých 100 divákov, ktorí videli v 50. minúte červenú kartu pre domáceho Jozefa Lukáča. Nasledoval pokutový kop Lukáša Hricova a Futura po ňom viedla v Snine 1-0. Domáci aj napriek skutočnosti, že takmer celý druhý polčas hrali v oslabení, zachránili aspoň bod v 89. minúte po góle Erika Hanca. Snina Humenné teda 1-1. Ďalšie lokálne derby prilákalo na štadión v Lipanoch 200 divákov, predstavil sa tam nováčik z Pušoviec. Odeva, ktorá ako jediná reálne má šancu súperiť o prvú priečku s Krásnou, otvorila skóre v 26. minúte gólom Dlugoša. V Lipanoch spustil veľkú radosť, neustála ju ani kamera. Hostia sa ale z úderu otriasli a v 34. minúte dal na 1-1 Milan Petrovič, no do polčasu remízu neudržali. Dlhý aut hlavou nešťastne predĺžil na kopačky domáceho kapitána Pončáka hosťujúci Djokovič. Následnú prihrávku využil Jakub Rokošný na gól, ktorý sa v konečnom dôsledku ukázal ako víťazný. Vo veľkých revištiach privítali lídra z košickej Krásnej a v tomto zápase rozhodol gól z prvej minúty druhého dejstva Matúš Lorinčák. Najprv z hranice 16-ky neprekonal domáceho brankára Holienčina, no na mieste si počkal na reparát a druhý pokus už skončil v sieti. Viac gólov už v revištiach nepadlo. V Sabinove takisto triumfovali hostia z Plavnice. Dávid Kyšeľa skóroval v 29. minúte a po súboji tabuľkových susedov tak Plavničania preskočili konkurenta a zazimovali na 11. mieste. Zosumarizujme si teda výsledky 16. kola typo z 3. ligy Východ. Moldava s Stropkou 1-3, Giraltovce Prešovská juniorka 4-0, Vyšné Opátske Vranov bez gólov 0-0, Lipany Pušovce 2-1, Snina Humenné 1-1, Trebišov Bardejovská Nová Ves 1-5, Veľké Revištia prehrali s Krásnou 0-1 a Sabinov s Plavnicou takisto 0-1. Takto vyzerá tabuľka po 16. kole. Poradiu kráľuje Krásna so 43 bodmi a 4-bodovým náskokom pred Lipanmi. Stred je nahustený 4. a 10. miesto delí len 6 bodov. Na chvoste je 8-bodový Trebišov, len o 2 body viac a teda o nič menej problémov má predposledná Moldava. No a čo nás čaká po 4-mesačnej zimnej pauze? V 17. kole cez víkend 12. a 13. marca sa stretnú Vranov so Sninou. Krásna privíta Moldavu, Bardejovská Nová Ves Veľké Revištia, Trebišov Lipany, Prešovská juniorka hostí Vyšné Opátske, Stropkov Giraltovce, Futura Sabinov a Plavnica si zmeria sily s Pušovcami.